Čaute všetci, ja vo vás vítam pri 16. epizódi pokračovania Let's Playov z hry Minecraft a dneska si dáme trošku akčnejšie. Posledné diely boli také tie stavacie, stavali sme vlastne tú našu halu, dá sa povedať dva diely, medzi tým sme mali ten špeciálny halloweenský diel, kde sme stavali ten cintorín a bolo by asi vhodné, keby sme dneska išli už trošku do tej akcie a povedal som si, že pôjdeme hľadať nejaké spawnery do opustenej bane a budeme dúfať, že sa tam nachádza ten nejaký ten spawner, aby sme si mohli nejakú tú XP farmu spraviť následne a potom už postupne hľadať nejaké tie diamantiky a začať si buď nejaký ten medvo enšantovať alebo krompáče a tak. Je to síce ešte ďaleko, ale na to potrebujeme nejakú tú XP farmu. A možno ste si, ak ste teda sledovali moje predchádzajúce epizódy, tak museli ste si všimnúť, že žiadnu takúto opustenú baňu som nenašiel. Áno, nenašiel. Takže ja som si trošku pomohol jedným programíkom, ktorý mi iba dal súradnice, kde približne sa tie bane môžu nachádzať. To znamená, že ja by som ich sám od seba nenašiel. Ani by som to nemal šance, pretože tých bání je v okolí strašne podľa mňa minimum a nájsť takú baňu je naozaj umenie. Takže ja som si týmto trošku pomohol, ale myslím si, že to je v pohode. Takže pôjdeme sa tam pozrieť, teda dúfam, že tam je naozaj, že ten program nehovorí z prostosti, keď to tak mám povedať a išli by sme tam. A ja som si už trošku pripravil veci, ktoré si tam chcem zobrať, zo pár starých mečov, ktoré môžeme zničiť. Mám vlastne dva steky torčov, nejaké rebríky, ktoré budem určite potrebovať, takže ja si myslím, že mám všetko. Mám všetko a je večer, takže môžeme sa ísť vyspať. Ja sa pozriem, či mám obťažnosť zapnutú. Nemám, takže zapneme si. A mám to tu poznačené, že na nejakej X minus 500 a Z nejakých 250 by mohli sa nachádzať tieto opustené bane, takže ja by som sa tam išiel pozrieť. Uvidíme, či to naozaj bude pravda. A tak poďme pozrieť. Bude to trošku dlhšie trvať, zapnem si, kde to mám, tu, kde sme teraz, no, takže že je to takých cca, keď to mám povedať, 500 metrov, chlapci, nemám na vás náladu, chcem dneska nájsť nejakú tú baňu, potom tam určite budú tí kostlivci, aj creepery, aj pavúky, joj, neteším sa na to, lebo tie moje boje sú není búhvico. Ale nevadí, bude zábava aspoň. Šupa. No, poďme teda. Kokšo, celkom ďaleko to je, no, ale tak nič sa nedá robiť. Ja len dúfam, že tam nájdeme nejaké tie spawnery a dúfam, že nezahučíme. Že sa nám to podarí. Ja sa rovno najem. Tuto je zbytočné. Tu si dáme chlebík. No a poďme. 300. Kade vyhopkáme? Tade to. Šupa. Hop, hop, hop. A sme na vrchu. Ale ešte nejakých, budem to hovoriť, nie 100 kocečiek, ale nejakých 100 metrov. A sme tam. 200, Z-ko bolo tých 250 cca. Takže niekde, možno pri tomto strome. O, dobre, ja si myslím, že keď tu začneme kopať, tak je to naozaj približné, takže môžeme začať. Poďme na to teda. No, aspoň si zo pár piesku spravíme. Teda naťažíme. Ups, ale tuto dúfam, že mi nič nespadne. To som mohol trošku aj lepšie zahrať. No, budeme dúfať. Radšej takto, pomaličky. Lebo neviem, čo vás tam čaká. Torče potrebujem si dať na moju obľúbenú druhú úroveň.
Dobre, ja si myslím, že toto môžeme vypnúť, súradnice. No a ešte sa poviem, na akej hĺbke sme? Fú, to sme 69. No, ja si myslím, že budeme dosť musieť kopať. No, tu by mohlo byť niečo. Došiel prvý krompáč, ale našťastie mám ich ešte zo pár. Na toto môžeme zobrať. Tak, kde mám krompáč? Fú, tých rebríkov budem ale celkom dosť potrebovať teda. Tých rebríkov budem celkom dosť potrebovať. Aby som sa dostal na povrch. Nevadí. Nejako to zvládneme. No ja radšej budem takto zoskakovať, lebo je to nepríjemné. Ja fakt len dúfam, že tu bude naozaj niekde tá opustená baňa. A normálne mám taký, že strach. Do tých baní som nerad chodieval vždy. Teda nikdy som... No, to je jedno. Chápeme sa. Nemal som ich proste rád. No, pozrieme sa na 37. No, tu by už teoreticky sa mohlo niečo objavovať. A áno, vážený. Fú, ja si tuto, myslím si, že ja si tu dám čestu. Dám si tu nejaké základné veci. Bol tam niekto? Ja som ho počul. Toto nepotrebujem, lopatu si nechám. Chleba. Tak. No. Bojím sa, bojím sa. Ej. Rýchlo vysvetli. Oj, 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 oj. Kde sme, kde sme? Bojím. Vážení, sme tu, ale ja si toto musím nejako vysvetliť. Vysvietiť, vysvietiť, aby som vedel, že tuto sa mám... Tuto sa mám vrátiť. Ja si pozriem, na akých som súradniciach, keby som sa náhodou stratil. 4, 8, 9, 5, 7, 34. Dobre. A ja ťa počujem. Kade mám ísť? Kamaráti? Ježiš. On po mne pálí. Ou. To ty si bol. Fú, kokšo. Zlákol som sa ťa. Zatiaľ je to v pohode. No dobre. Zozadu nič nejde. Kde si? Tam si dole. No poďte. Ježiš, ne, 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 ne. Prečo sa ma boja? Oh-oh. Prečo? To čo sú tu nejaký zaba... Bugovaný? Alebo čo? A kde sú teraz znova? What the f? Tu ste. Pre... To
Ja tomu to nechápem. S tým som sa ešte nestretol. Ale tu je nejaký spawner, priatelia. Tu je nejaký spawner, mám pocit. Tam je ešte aj tento. Len sa nedívaj. Ja si to takto rýchlo vysvetím. Ja mám pocit, že tých torčov bude tu málo. Poďme. Ježiš, ako som sa ozlakol. No poď ešte ty. Ale no tak. Kade mám ísť? Poďme teda pozrieť týmto smerom. Ja viem, čo som za... A nie, nezabudol. Chce niečo vyskúšať. Tak. Up. Á, funguje. Tak. Dobre, táto chodba je prázdna. Doplníme jedlo. Koľko máme, no? Ja si zoberiem ale toto uhlie. Ja si ho zoberiem. Lebo tak ako ja chodím tými torčami, takže... Kde si? Ideme dole? Dobre, som rád, že aj táto chodba je prázdná. Ale ja to musím vytorčovať, pretože oni sa mi tu budú spawnovať potom. Zatiaľ nepočujem nikoho. Počkaj, hneď sa ti venujem. Pumpkin nepotr... Zlaté jablko si zoberiem, ja len dúfam, že nezahučím. Dobre, a kolanice to potom časom. Dá sa ísť aj horom. Dobrož. Tu taktiež nič není. Zatiaľ máme celkom také polovičné šťastie. Ale teraz ja... No čo, ideme dole? Tam nejdem. No a ja som mám pocit, že teraz zablúdil. Teraz kade? Tade to naspäť. Mám pocit, že dobre idem, ale mám už... Dobre. Mám pocit, že idem zle. Že by som už zablúdil. Tak, poďme týmto smerom. Stratil som sa. Á, som tu. Kým sú tu neni kostlivci a creepery, je to v pohode. Dochádzajú torče. No,
Dobre, tam je creeper. Fú, no ja si vyťažím. Ja si vyťažím toto uhlie. Dúfam, že ma tu nič neprekvapí. Musím mať uši na stopkách. Preto ani teraz nekomentujem. Skontrolujeme. Zatiaľ v pohode. Pohode. No dobre. Ja si tie torče spravím pre istotu. Oni sa zídu. No a poďme skúsiť nejako. No ako ťa dám? On je tu niekde. Už je tu. Tma je tu. Rýchlo hore. No. Ja nemám teraz ako rýchlo vyhopkať. Tak. Svetlo. No. Vyzerá, že to je celkom rozsiahly komplex. Len javo, dávaj pozor. Naozaj dávaj pozor. Len nech prežijeme. No ale ja už viem teraz, že som sa stratil. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Tak. Poďme. Vrhneme sa na to. Oh, Emerald. Počujem tu pavúka. Počujem tu pavúka. Tak ja si ho vyťažím. Dá sa železným? Dá. Že by tu bol niekde spawner? To by sme mali celkom šťastie. Na akej sme úrovni? 17. Vyskúšame. Takže na túto stranu nič. Tu není nič. Skúsim ešte na túto stranu. Ani tu není. A
alebo nad nami. No, neviem. Asi vybehnem hore a možno sa tam nejako dostaneme. Len teraz, aby ma niečo nestretlo. Hej. Ako si sa tu dostal? Torče, torče, torče budem potrebovať. A, mám ešte. No poďme tu ešte. Ja takto rýchlo prebehnem. Aspoň trošku si to vyosvetľujem. Oh, creeper. Došli torče. Pomôc. Máme spawner. Kamaráti, máme spawner, ale ja neviem proti pavúkom ísť. Nie. Toto je zle. Toto je veľmi zle. Títo malí... Ja mám nápad. Vážený. Aby tu na mňa niečo zozadu nevybáflo, tak ja by som sa tam mohol pokúsiť s nimi zavrieť. No. Toto mi vyšlo. Obsadíme spawner. Meč. Ja som si nespravil meč. Nie. Zozadu nič. Vážený, toto je šťastie. Sa nám celkom podarilo. Len dúfam, že nezahučíme ešte. Ja ho musím rýchlo obsadiť. No, myslím si, že by to teoreticky už mohlo byť v pohode. Ja nejdem torčami. Tak. A teraz to spravím. Naozaj. Kde mám? Toto potrebujem. Aby náhodou mi tu niečo neprišlo zozadu. Kamaráti, ja som celkom rád. A teraz ľutujem, že tu nemám vodu, pretože keby som tu mal vodu, tak neviem, či to viete. Ale voda, keď ju vylejete, tak vlastne spláchnete pavučiny. Ja sa bojím, že to mám zle obsadené, ale myslím si, že v pohode. A počujem tu ďalších. Keby tu bol ešte jeden spawner, to by sme, vážení, mali neskutočné šťastie, ale neskutočné. A tam je ďalší emerald. To je v pohode.
Takže tu sme zablokovaní teraz. Poďme naspäť. Ja vás tu počujem. Tu je niekde ďalší spawner. Ja tomu verím. Ak áno, tak je to extrémne, ale extrémne teda vynikajúce. Ale spravím si torče. Ja ešte raz čej prejdem, toto vysvetlím. Tá, Tak. Kde si? Ja ťa počujem. Tu? Priatelia. Máme to. Kamaráti, je to skvelé. Je to neskutočne skvelé. Pozrite sa, ako sú blízko. No tak. No, ja mám pocit, že ešte sa pokúsim obsadiť tento jeden. A ja to ukončím. Teda dúfam, že sa mi to podarí. Nie! Ja som si zahodil meč. Ja som si zahodil meč. Tam je. Musím si ho zobrať. Ten má... Ups. Ten tiež už nemá bohviakú životnosť. Ja sa bojím, že má tu niečo... Tam je ešte niečo iné. Tam sú pavúci sami. Pomalými krokmi. Jak sa oni po mne rozbehnú, tak je po mne. Ich tam je neskutočné množstvo. No poď, po jednom. Ale no tak. Nie. Ty mrcha malá. Ale no tak. Koľko vás tam je? No poď ešte, poď. Kde ideš? On ma chce zozadu prekabatiť. Nie. Kde je? Tu si. Ty kokos. Oni idú po mne. Poď. Toto je. Tak ako sa mi tento veľmi ľahko obsadil, tak tento sa zase... Ale tu si ešte, podľa mňa. Ja ťa vylákam. Kde si? Tam je ďalší. Pomoc.
Tivogo. Tivogo. No vážení, ja neviem, či to naozaj dokončíme, ale asi nie. Vyzerá to, že ešte to bude na dlho, takže ja by som to ukončil, tento dnešný diel, na tomto mieste. Na tomto mieste s pohľadom na náš prvý obsadený spawner, ale asi viete veľmi dobre, čo budem v tom ďalšom robiť. Ten ďalší bude o obsadzovaní druhého spawneru a ešte prehľadávaní tejto jaskyne a prípadne nájdení tej našej česty, kde sme si všetko dali vlastne a teraz tam nič tu nemáme. A keď ich obsadíme, postavíme si nejaký ký, možno dúfam, že som niekde, neviem, kde som naozaj teraz. A počujem ťa. Postavíme si nejaký rebrík hore a budeme tu mať vlastne miesto, kde si v najbližších potom ďalších dieloch spravíme nejakú tú XP farmu. Takže ja dúfam, že sa tento diel naozaj páčil, pretože mne sa neskutočne páčil a ten ďalší sa bude mi ešte viac páčiť, pretože je to konečne nejaká akcia, máme teda prvý spawner obsadený, druhý nás čaká, takže naozaj, ak sa vám tento diel páčil, zanechajte tu ten like, zanechajte tu komentár, prípadne nezabúdajte na odber, aby ste o ten ďalší neprišli, o ten ďalší diel neprišli. A taktiež budem rád, keď budete zdieľať tieto moje videjka. Takže kamaráti, teším sa s vami, dúfam, že aj vy so mňou a vidíme sa teda pri ďalšom dieli. Čaute!